Čaute, čaute, to je George. Vítajte pri hre Counter-Strike Global Offensive. Ja už som raz Counter-Strike točil, dávno, pradávno. Snažil som sa to točiť tak trošku inak, aby to nebolo len také, že idem a komentujem, jak hrám, že trošku nejaký príbeh som sa snažil do toho dať. Tentokrát to skúsim naopak, že budem sa sústrediť na tú hru, ako by som hral normálne. Zmenilo sa to od minula, pribudli nejaké nové minihry a neviem čo všetko. Poďme na to, dáme si kompeťak. Zvyčajne je to tak do pol hodiny, záleží od toho, ako sa darí. Avšak mám radšej tú minihru, alebo ak to tak môžem nazvať, Wingman. To je fajnotka, tam sme proste dvaja na dvoch. Keď mám dobrého spoluhráča, tak to ide. Cez leto som dostal chuť na Counter-Strike, tak som si to opäť nainštaloval. Tak si to sem tam hrám, keď mám chuť. No som zvedavý, že ako toto dopadne. Máme perfektnú mapu. Túto mapu milujem. Breach, to je jedna z tých novších map. Ja som prestal hrať Counter-Strike, tuším vtedy, keď bola tá mapa, tie Benátky alebo niečo. Vtedy to bola nová mapa a odvtedy pribudli ďalšie. No a toto je taká tá mapa, ktorú si užívam. Mohli ste si všimnúť, že ja si dávam 590, to je proste moja zbraň, to s ňou sa mi najlepšie hrá. Keď sa mi už dlhšie s ňou zle hrá, tak si dám inú samozrejme, ale 590 to je základ. Zatiaľ je toto len rozohrávka. Zase mením tú klavesnicu, už pri inej hre sa mi to stalo. Zase do diaľky to je ako kedy dobre, no. Niekedy sa zadarí, niekedy nie. Trošku sa rozohráme. Inak beriem si aj túto zbraň. To bola taká moja prvá obľúbená. To čo to? Skadial, halo. Spoluhráč na mňa išiel, to čo je? Už pri rozohrávke zistím, že či mám dobrý tým alebo zlý. Halo, ja že tam stojí môj. To je ešte také, no, to je taká rozohrávka, to ešte nie je také vážne, hej. No, som zvedavý, či mi tu aj kecať budú, lebo niekedy kecajú títo hráči. Tak si pokecáme keď tak. No poď. Tu som ťa videl. Na mape. Wej! Neskáč tu jak lopta. Aha, hop. Ty, dobre, dobre mi dáva, to je najhoršie. Keď mi strieľa na hlavu a mňa to tak mykalo, potom neviem zamieriť. Aha, tu je niekto. No! Ja, je to tam. Poďme na to, ľudia. Sme rozohraní. Ja si dávam pri kanteroch, teda pri týchto policajtoch si dávam dezerta a keď hrám za teroristov, tak si dám tec. Neviem, jak sa to číta. Tec. 9, tec, 9, neviem, to je jedno. No, ideme všetci na Bčko, okej. Okay. Teda vždy chodím, no, väčšinu chodím tadiaľto, keď hrám túto mapu. Díko je taký granáč, že proste si ho len tak hodím. OJ! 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 No tak... To som nečakal. To som fakt nečakal, že tu bude toľko hráčov. Zvyčajne sa nechodia najprv. Ja mám taký svoj štýl hrania. Ja zase... menej taktizujem. Sice hej, niekedy taktizujem, ale... treba sa započúvať, že kde kto ide a... niekedy, hej vlastne, robím aj také, že stratégie, že pozerám na mapu a tak premýšľam, že kde by tí hráči mohli ísť teraz. Niekedy ich prekabátim, niekedy oni mňa. Dobre, dali bombu. No tak toto sme už asi prehrali, lebo ani jeden z ich týmu nie je mŕtvý a z nášho sú všetci. Okrem tohto. Kiloís. Už som tam videl niečo iné. Radšej nepoviem čo. No dobre, tak prvé kolo sme prehrali. Nevadí, nevadí, dám si toto. To bola moja taká prvá zbraň. Toto UMPčko. Toto sa mi zdá také presnejšie, ale 590 to som expert s tým. Raz som hral jednu mapu a mi tam písali. Normálne protihráči, že aký som expert s tým. No dobre, teraz si dávame bacha. Teraz nespravíme tú chybu, čo predtým. No granát som tam hodil. To som aj predtým spravil, ale... O, čo to? Ty počúvaj! Nestrieľaj tu po mne. Dobre, sem nejdu. Sem nejdu, to by tam už bol. Aha, aha, aha. Do prči, zhodil mi hodil fleša. Ty kokos, tak to čo bolo? Pištoľkou mi to dal normálne. Čiže ja si musím dať hlasnejšie hru, lebo... to ja musím počuť kroky. To ja pri tejto hre fakt málo kedy počúvam nejaké pesničky, lebo... keď si chcem užiť hranie, tak musím počuť pekne kroky. Nevadí, 1-0, prehrávame. To je ešte prvá hra, to sa ešte vykryštalizuje. A zase tento ostal. To má nejaký slabý tým do Ríma tam. Zozadu, joj. No nevadí, 2-0.
to už keď budú častejšie vyhrávať títo, to už potom bude také jasné, že no, to už asi nevyhráme. Nemám rád zase, keď je remíza, lebo je to také, no, že remíza, no. A ja poviem taďalto. Pôjdu určite taďalto sprava. Ja si tu na nich počkám. Buď pôjdu oknom, alebo taďalto. Aha, aha, už počujem kroky. Do... Ty kokos, ale to čo je? 83 aspoň som mu dal. Ale z ich týmu, no dobre, niekto umrel, ale ani jeden, ty kokso. V kuse vidím, že nikto z nich. To je veľmi zle. To som veľmi zlý tým vychytal. Poďme však na bečku sú. Rýchlo, rýchlo, ty kokso, tento čo tu robí? Rýchlo na Ačko. To milujem inak. Niektorí, keď už pípa bomba, tak kašľú na bombu. Viac sa venujú tomu hráčovi. Radšej poviem na tú bombu. No už to pipoce mohol si ju... Choď. No. Dobre, ešte traja sú a to už sme prehrali. Vidíte, lebo starajú sa o hráčov. A potom jasné, že prehráme, však dôležitá je tá bomba. Už sa to potom ťažko doháňa. A potom to dlhšie trvá samozrejme. No také o ničom to je, ale... Nevadí. Ľudia, dúfam, že vás to baví. Raz sa darí, raz nie, no. Treba to tak brať. A sa mi inak aj páči niekedy, keď komunikujú hráči. Že nepoznajú mená, hej, nehovoria Nicky, ale že hej, Blue, alebo hej, Orange, choď tam a tam. Kokos, všetci na Bčko a hlavne, že budú na Ačku zas. Inak nožík si dávam do ruky preto, kto by nevedel, pretože bežím rýchlejšie, hej, pozri, keď si dám 5,90 a toto, tak idem rýchlejšie. Trošku nasprejujeme. Uhu, a už sú tu, a už sú tu. Idem pri teba, chlape. Idem to strážiť. Ale ak zas hodia fleša... Dobre, tam už to prečistuje druhý, idem staďal to. Nemal by tu byť nikto. Čo? No už po mne išiel páliť. Tak predsa len išli na Bčko, no mňa urve. Vidíte, a boli sme tam, celý tým skoro, okrem jedného a... Ou, ou, ou. To jak? To si robí srandu, že on bol za mnou. To nenávidím takto kemperov. Dobre, dvaja, ale nedá to už. Možno prekvapí. A prekvapí? Neprekvapí. Niekedy tu hrajú nejaké songy chvíľu. Dúfam, že to nebude nejaké copyrightované. 4-0, ty kokos. Zvyčajne, dobre, prvé dve kola, dobre ešte, ale potom už musíme vyhrávať. To je potom strašné. Tam si môžete všimnúť v strede tej tabuľky, že jak to je, že kedy, aké kolo kto vyhral, ešte niekedy vidieť, koľko bolo živých, kedy je potenciálna výhra. My sme taký sprostý tým. Jasné, že teraz pôjdu na Ačko, lebo však išli sme na Bčko a teraz ha! Dobre, išli na Bčko, pôjdeme tam všetci a teraz každý pôjde na Ačko. A takto s nami vybabrali. Dobre rozmýšľajú henty. Ale dobre, majú hentam bombu, čiže sú ešte ďaleko. To ryti, to ryti. Počkaj. Ah, tu je napravo. Tu je napravo. No tak ty... To je nejaký cheater, aj včera som hral s nejakými cheatermi. Ako dobre, môže byť dobrý, ale... To už keď do ňoho veľa našiem, do jedného som našiel, normálne som videl krv. A žiaden hit. Tak potom povedzte mi, že o čom to je. Dobre, traja na dvoch. Bombička je tam. Dávaj, no. Ale nedáva si pozor, chlapec. Dobre, naľavo, naľavo, pozor, tam, tam dupoce. Čo, čo ten hudbu počúva, nejaký rock? Dobre, ešte jeden. No, ale ten je ďaleko, tak poď, defuzuj, defuzuj. No, yes. Do, počkaj, do prčic on ho zabil. Oh shit, naľavo, pozor. Dobre. On nemá defuse kit. Tak to je v riti. Katastrofa. Na nervy táto hra niekedy. Mohol defuse, a síce nemohol, lebo však došiel tam ten somar, ale... Slabí sme strašne. Ja ani jeden kill nemám, lebo však hrám s cheatermi. Katastrofa, niekedy sa mi, viete, jak darí? Úplne by ste len pozerali, že čo to, jak hráš, George? Teraz si to asi nehovoríte. Vlastne hovoríte, ale v zlom slova zmysle, už som tam videl debila jedného. Už tam nejdem. Dá ti hetku. Či? Počkaj. Poď. No, aspoň jedného, dobre. Som trošku pomohol aspoň. Dvaja na dvoch. Ja idem radšej tadiel to. Ja ešte niekedy chodím takto cestičkami. Či náhodou si to nepredlžujú. Lebo ja niekedy, viete, že nejdem tými cestičkami, ktorými chodia ostatní, ale idem úplne oblúkom a... Dobre, čiže sú na Bčku, hej. Chlape, to musíme dať. Tak poďme normálnou cestou. Zoberiem si túto zbraň. Táto dobre strieľa s tlmičom. Ježiši! Ty kokos, jak ma myklo. Dobre, musím to už zdefuzovať. Nice!
Poď do prčic, ja nemám defuse, keď mňa urve, musím ho hneď kúpiť. Dobre, odteraz ho kúpem každé kolo. Druhýkrát sa to stalo už, no mne zle normálne vo mne vrie. Ty kokos, defuse, hneď kúpuj. To je najhoršie, ale zdal som aspoň toho posledného. Dobre, som spokojný trošku. Ja nespokojný som, že sme ani raz nevyhrali, to je strašne slabé. Ak by sa vám páčilo takéto video, tak na budúce môžem skúsiť dať ďalší kompet. A možno sa mi zadarí. Nič. Aha! Dobre, ale pomohol mi. Uhni! Uhni! Kokos zavádza tam! Potom, že ho trafím. Nice! Dobre, opatrne, dvaja na dvoch zase. Tal to môžem prejsť. Prečo ješ tam, kde ja? Dobre, dobre, dal jedného, tak pojem tadiaľ. Lenže ten druhý môže bať bombu. Aha, tu je, tu je. Á, dobre, aspoň jedno kolo. Loch jebány. Tak nenadávaj tu, čo si? Už sa nejako rozkecali. Inak s granátou je najobľúbenejšie asi smoke a molotov. Lebo so smokom viem vybabrať. Hodím smoka, raz sa mi to stalo, to bolo perfektné. Hodil som smoka a oni tam čakali. Ja normálne, ja som taký, že hodím smoka a idem cez smoke. A oni tam čakali na mňa, ja som ich úplne dal, že bá, ja sa s vami nekakám. Asi dvoch, troch som dal vtedy. No jasné, môj už musí byť mŕtvy, lebo mám slabý tým. Tu budú, tu ich bude dosť. Aha. Dobre. No, vidíte, toto je to, že dodial... A, vidíte. Normálne, však strelám do neho a ani jeden hit mu nedám, no tak to je čo? Beriem si inú zbraň teraz. Na ďalku je tá 590-ka nariť. Niekedy, no. Jemné, to je reflex normálne jak bot. Nemajú reflexy títo. Mňa urve z toho, 20 minút prešlo jak nič a slabé, strašne slabé to je. Akurát máme výhodu takú, že keď sme policajti, tak keď prejde časový limit, tak sme vyhrali. Aha, ale nemajú bombu, to je dobre. Poď, nabehni! On to nečaká, on to... Ty kokos! So šupákmi hrám ja. To čo je, kde je ten gran... Tu je, dobre. Čakám vás. Aha, tam je už môj, dobre. Zdravím do videa, serus! Kokos! Aspoň jeden hit, no ale však ja, že to je do hetky. Rage quit trošku. Ale to pri tejto hre, to je strašné. Dávajú nás jak šunky. To už je stratené, to sa potom vlečie. Akože môžeme ešte vyhrať, hej, ale je to také, že... Ja reku, že ha, že trošku zahviezdím vo videu, ale... Nevadí! Poďte. Nebudú čakať. Aha. Pitvora. Dobre. Dobre. Čo? Čo? Jasné. Toto nenávidím. Dám jedného a v zapäti ďalší. To potom ako by som nedal kill. To úplne mi to jedno, že som dal kill. Jasné. Ja, my máme bota. Aha. No tak to keby viem, tak sa dám za neho. Choďte na bečko všetci. Traja na troch. Ty drž hubu, ty hraj radšej. No jasné. No ja... Ježiši Maria! Však zdrhajte stať, ale inak aj ja som niekedy taký, že prebehnem cez molotov. Ale to si fakt trúfam. A títo tam budú stať jak... Sliepky na vajcách! Naľavo je, ty slepuch! Normálne idem skočiť z okna. Aj keď bývam na prízemí, ale... Teda, že nemám po schode, hej, ale... To sa nedá na toto pozerať! Ľudia, normálne, ak to pozeráte, tak... Česť! Normálne! Ďakujem moc! Nevyhadzuj nikoho, čo by si ho vyhadzoval, aj keď... Dobre, niekedy, keď je nejaký somár, hej, tak jasné, hej, ale... Dobre, idú ďalší. Žltý, ideš si po smrť. No jasné. Á, dobre, dal ho! Joj! Strašne dlho to trvá, kým ich dám. Dobre, dali sme ich aspoň, dali sme ich, tuto čakám ďalšieho. Ale ja chcem skovať radšej. Tu som videl. No, vidíte, že to ide dobre. Druhá výhra. Zabil som vraj nepriateľa, kým som mal flashbang. Teda, kým som bol pod flashbangom. Nezdalo sa mi to, ale... Dobre. No dobre, dobre, teraz zvolíme inú taktiku. Alebo nie... idem s vama radšej. Aj keď išiel by som na to brečko. Len toto sú takí protihráči, že... Trošku silný. Choďte do faka. Hodím ti tu molotova. Dobre. Opatrne, hej. Dobre, sú nado mnou. Aha.
Ty kokos! Dobre, dobre. Nice! Možno to ešte vyhráme, možno sme sa spametali. No dobre, granátiky. Inak, tento normálny granát, ten moc akože, čo ja viem. Neviem, či sa mi stalo, že hodil som granát a nepriateľ by vybuchol. Možno raz, dvakrát, neviem. Ako, dobre, minie mu to zo života, ale skôr by som preferoval, že vybuchne. Alebo, no, vybuchne. Proste bude dead. Dobre, čiže, počkaj. Čiže tam je väčšina, hej. Tam je väčšina opäť. Traja na troch. Yeah! Back in the game. Dvaja na troch, paradička. To dáme už. Sice niekedy dal jeden aj troch, hej, ale... To sú chulostivé prípady. Niekedy sa takto hrám a zabije ma. Dobre, sú tam ďalší. Hej! Á, tento má bombu, takže budem strážiť tu. Choď pri tú bombu! Choď rýchlo! On ju zobere. Choď! Pohni! Naľavo. Nechoď s granátom! Bože! Aha, no! No jasné, AVPčkár, áno, silný AVPčkár. Bude tu machrovať. Ježiš Maria, no chlape, to tak dosereš. Normálne mne bude zle. No poď! Je! Na čo si tie zbrane meníš? Však vydrž! Kokos! Darmo majú skiny. Keď nevedia hrať s tými zbraniami, na čo sú vám skiny? Vám si bude nachrovať, Ježiš Maria, si mohol počkať. To sú somári toto. Somári nerozmýšľajú. Kokos, 3-10. Urve ma. Urve mi dekel normálne. Dobre, nikto. Ty kokos, no jasné, hneď nabehne akáčkou. Nenavidím tú zbraň. Pozor na ľavo. Sa pozeraj na tú mapu trošku. Ja počkaj, ja pozerám zleho, aha. No, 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 trošku, no, vidíš, dobre, že to ide, vidíš. Dobre, poď, poď. Koľký sú traja na dvoch? Z toho jeden je bot. Tam, kde sa pozera? Kde sa pozeráš? On nepredvída. On vôbec nepredvída. To treba pozerať všade. Očakávať nepriateľa zo všetkých strán. On sa tam kúka na mravčekov asi. It's B, shut up, play! Ja by som tajne čo povedal, ale radšej budem ticho. Ešte sa tu hádať budeme. Ježišmaria, tento Kilois. To je čajík. A vidíte, zase. Stará Satan o debilov, nie že by išiel pre bombu. To čo má z toho? On chce asi killy alebo body, ja neviem. Ja chcem radšej vyhrať to kolo. No, super, to si dosral, no. Wow, tlieskam ti, chlape. Tlieskam ti, áno. Dobre. Či, aha, posledné kolo ako policajt. No, beriem si ja 5,90 normálne po dlhom čase, teda po pár kolách. Tuto dám sekerky, že ja som jak sekera. Nie tupa. Ostrá sekera som ja a ideme normálne rašnúť to všetko. Hniloby! Hnusné hniloby! Poď! Tam máš! Ďalší! Svinia! Dobre, 4 na 2. Parada! Wow! To je Team Snow toto. Je! On tam dá granát! Tak počuje tam debila! Keď už si dal granát, tak ho aj hoď! On tam drží ten granát a čo si čakal? Čo si čakal? Pozor napravo! Napravo, že ak sa pozerám! Ja ti dám S! S? Ty si noobs! Ty si noob! No ešte, že mám bombu. Keď mám bombu, tak to vyhráme. To som si všimol. Lebo ja viem obalamutiť trošku. Wacht, no, nevieš slovensky, tak. Viem ich trošku obalamutiť, nejak títo. Ideme rovno na Bčko, to hneď začínam Bčkom. To sa ani nebavme. A? A! To, Kriste, kempery hnusný, si tam stan postava, grilluj! A! Hej, kontroluj bota. To je jedna výhoda, hej. Jo, aspoň hity som mu dal. Kriste pane, to čo má? Pancier to má na sebe, alebo čo? Korytnačky sú to. Kriste pane, však našiel som pol zásobníka do neho a nič. No, nožík si tu žákuje nožikom, keby si s ním vedel hrať aspoň. Pozrite, aha, príde sem, machre tu s nožom a zabije ho, aha. Ani ho nedá.
No dobre, dobre, dal si mu headku, fajn. Ber bombu a pokladaj ju rýchlo. No, veď za to. Pohni, pohni, pohni trošku. Tam je, nepozeraj hore. No, tu sa hrajú s tebou, ty kokos, normálne. Pozor, veď ho obehni. No, vidíš. It's cool, man. Je mu tam decko reve a on hrá hru. No, je škola, hej? Ako pre koho? You crazy, man. Yes, I'm crazy. Dobre, ježišmaria, same flashbangy. Ale šli sme pekný rush. A takto dozadu sa pozerať! A, bot! Hehehe! Round 2, pome. Brokovničku nechcú. Beriem si toto, UMPčko mojo. Teda, no, nie moje, ale mám rád UMP. Nice! Pome, pome, pome! Ideme bomby, dávaj bombu, poď, poď, poď! Dávaj bombu! Bombu! Dávaj! No! Neboj sa nič! Ježiš, on ho dal zhora! To je idiotko, to je idiotko! Poď. Do piva, skoro! Ty hraj radšej! No jasne, nerozumieš, tak potom trepieš v nezmysli. Ten granát som tam nečakal, hej, ako priznajme. Bot, bot. Á, už Quillois. Bože môj. No aha, teraz ho nedá. No, no, no! Jasne, bude. No! To čo bolo za reflex? To čo bolo za reflex? On vybehol a pozerá na neho, však to hneď. Snajperku nechcem, lebo neviem to s ňou nejako. Musím sa to naučiť s tým AWPčkom. Ani strihať sa nemusím, normálne z tejto hry mi vypadnú všetky vlasy. To je katastrofa. No jasne, vo fleši sa veľmi ľahko hrá, že? Aha! Match point, posledné kolo. Skôr rozhodujúce kolo, tak. Mám bombu, takže opäť vyhráme. No problémo. Please, sorry, ja ti dám také sorry. Hajzel, nehrá nič a teraz bude sorry. Dobre, idú sem, počujem ich. Nabehnem! Aspoň 20 som mu dal. Tak ľudia, no vidíte sami, keď máte somarov v týme, tak to aj vyzerá. Ukáž ten, dajte mi XPčka, no 120, to je nič toto. Áááá, mám aspoň kejsku, škoda, že nemám kľúčik. Haha, šitný kompet za mnou. Dúfam, že aj tak sa vám video páčilo, pokiaľ áno, dávajte like, ak by ste chceli vidieť ďalší zápas, respektíve ďalšie video z Counter-Strike-u. Tak dajte vedieť, zazdieľajte kamošom, ak ešte nemáš odber, klikaj naň. Zazvoň aj na zvonček, no a my sa vidíme pri ďalšom videu, ľudia. Majte sa krásne, užívajte život naplno, pretože o tom je život. Ahoj! Urve ma z tejto hry.